Je to o tom, aká je situácia na trhu. Takže ak máš 5% úrok a na trhu už sa poskytujú úvery za 4% skoro v každej banke a očakáva sa ešte aj ďalšie znižovanie, tak máš veľkú šancu, že na to banka pristúpi. Pretože banka nechce stratiť teba ako klienta, preto je to veľmi rozumná forma znižovania splátok. Ďalšia možnosť, refinancovanie do inej banky. Toto už je trošku komplikovanejšie. Nie každá banka má také isté podmienky pri refinancovaní. Sú banky, ktoré sú vyslovene zamerané na refinancovanie, majú veľmi výhodné podmienky pri refinancovaní, pretože ty pri refinancovaní pri predčasnom splatení hypotéky musíš zaplatiť 1% pokutu, ktorú oni preberú za teba. Samozrejme, každá banka ti vie ešte navýšiť trošičku tvoju hypotéku pri refinancovaní do určitého percenta, až do 2%, a tým pádom si vieš vykryť tieto náklady, ktoré ti vznikli, ak sa ti to oplatí s tým, že znížiš o toľko úroky. Jednoducho, správne a dobre refinancovať je celkom matematika. A potom je tu tá ďalšia možnosť, o ktorej sme sa rozprávali, a to je predĺženie doby splácania hypotéky.